Takže čaute guys, vítajte u ďalšieho videa. Dneska tu mám ďalšieho špeciálneho hostia Marka, a.k.a. Papilka. Také. A keď vidíte, tak už nie som vo Fortnite, ale hráme Minecraft. A máme tu špeciálny mod, čo sa volá, že Fossils and Archaeology Revival. A je to mod s dinosaurami. Máme tu ešte aj o dosť modov, viac na takých, že napríklad túto v Česku to mám pripravené veci, napríklad na takých, že psov, alebo napríklad, že dekorácie a chápete, proste veľa vecí. Teraz vám tu ukážu tie všetky mody. Áno. A teraz, tu sme si dali také základné veci, len aby to nebolo, tie začiatky sú celkom nudné. Ako na začiatku by sme si spali, a ty potrebuješ na prvú tyčku. Máme tu aj takýto mod na krajšie stromy, ktoré sa ťažia pol hodinu, ale skopajú sa aspoň celé. To je mega dobré. A ešte som zabudol povedať, že tento mod bude taký náš spoločný, že jeden diel vyjde u mňa a druhý vyjde u Papilka. Takže mu nezabudnite dať odber, aby ste neprišli o žiadne diely tejto vynikajúcej série. A tu je to. A na začiatku si spavňujeme tých psov, ktorých viete proste ovládať, viete im dať rasu, len potrebujete tyčku. Máš alebo chceš? Už máš. Mám. Toto ja mu určite dám huskyho, lebo je to najkrajšie bez. Je to tu dám husky, ne? Toto je husky, toto. Dobre. A tu mu viete dávať také veci, že na ňo viete jazdiť, toto napríklad, čo mu určite nedám. Potom tu máte body a tak, potom napríklad máte, že papi aj, že napríklad u villagera to má, že zľavu a tak. Pozri za môjho psa. Aby som rýchlo poď sa vyspať, lebo sme tu chvíľu avkovali a už máme noc. Áno, počkaj, len ja si dám... Viete o poslední všetko, sú to aj také, máme tu proste strašne veľa modov, takže... Let's go. Nezabudnite dať samozrejme like odbere so zvončekom na túto sériu. A daj mu hlavne, ešte je celkom dobré mu dať, že pek papi, lebo to mu dá inventár. Sú tam nejaké tie posledné rasy sú nejak bugnuté, ale tam je proste nejaký glitch. Jak? Chod na druhú stranu a tam máš, že pek papi a potom keď na ňo klikneš plenkom, neviem prečo proste plenkom, alebo tak nie, neviem ako to bolo, ja som ho homolom nakrmil. Neviem ako, počkaj, jak som zabudol, ale počkaj, možno mám pocit, že možno aj vážne. Teraz ľudia už si nepamätám, ale keď sa dalo na sám, musíš vieš skočiť a bum. Nejak sa mu tam vyjsť do toho inventára, som úplne zabudol, potom na to prídeme. A vlastne tento mod je o tých dinosaurov, ale to, že tu sú proste v jaskyniach a tak je nové orečko, čo sa volá, že proste to sú, že fosílie, ale keď vykopete z toho vypadnú veci a potom to viete do takých prístrojov a tak, vám ešte potom ukážeme. Neskôr a Papilka, by som sa rovno vrhol aj ťažiť, ne? Počkaj. Lebo teraz som... Hej, ale teraz to asi trošku pokakal. Počkaj, jaké dám mu meno? Dám mu meno... A ja som zabudol meno, vy mu viete dať meno, ja som povedal, co zabudol. Dám mu meno, že Fish. Fish. Ja mu dám meno, akože chápete, vedie T-Rex, alebo je to, chápete, séria, takže dám mu... Dám mu meno Tisas. To sa celkom hodí ku mne. Ja som mu dal nejaké agresiu. A počkaj, keď som dal na takom level 5, že dal som mu, že Papi Ice 5 level, a jak teraz to dám späť, akože do minusu? Ako do minusu? Akože by to bolo level, lebo teraz ja mám pocit, že keď som dal veľa Papi Ice, tak teraz mi napríklad nejde, že Wolfman. Áno, ty si minul všetky veľké, a mu to Papi Ice je asi jedno z najhorších, čo si mohol dať, popravde. Teraz som to trošku pokakal, lebo to bude dobré, hej, ale je to hodné. No si mu všetko dal vonka Swimmer, takže celkom dobré. Lebo potom prvý level stojí 1, druhý stojí 2, chápeš, tak to už je to potom od toho z Fisher Dog. To je si ho dobre nejak vylepším, mu dať niečo, Increase AP, neviem, proste mu dám nejaké random veci, vy mu to potom viete aj dočítať. Máme tu ešte aj takých veľa modov, že napríklad, ak sa to volá, Tropicraft, viete, tie bambusy, Twilight Forest a... To sa ešte dozviem. A teraz čo keď sa to pokakal? Teraz čo mám robiť? Takto, potom sú to ešte nejaké, ale tu je kejvka. Také celkom drahšie, akoby, proste, tu sú nejaké pamlsky, akoby pre nich a týmto ich vedia im dať.
Ako tie levely. A teraz máš smolu. A ľudia, toto sú tie fosílie. Ale taký problém, to sa dá vyťažiť iba ironovým pickaxom a irony som práve našiel. Ale ty kde si? Tuto som šiel do takej caveky, sú takéto dve. Ja to Ty by si ma možno videl aj na mape, ale proste hneď som to našiel aj železo, ale on tak nie sú skoro vôbec vzácne tie, akože tie fosílie, takže... Počkaj, ty si jaký znak na minimape? Ja ani neviem. Že som tuto niekde v nejakej diere, čo to je niekde pri takej skále menšej. Nájdeš nejaké uhlie, A ja to mám uhlie, aj irony. A ak som hovoril, ďalší deň bude u papílka, takže to potom chodite pozrieť, samozrejme. Ja by som si mal vyťažiť nejaké stolny, lebo nemám žiadno. Takže som vykraftil 5 a tak. Komu tuto, my tu máme takú minimapku a ešte sú to mega dobré, my tu máme že waypointy. A na ne sa viete teleportovať a tak, a to je mega OP. Čakaj, ja si idem teraz hore. Počuješ ma? No, počujem. Ok, lebo som sa teraz prehodil šlachatko, lebo tam sa mi vybilo. Si dobrý. Takže tu som, ja teraz idem na náš, jak sme sa spawnli. Zaťažím ma teraz uhlie, lebo Zrovna použijem. Lebo tuto on je dobré, že lebo proste vy musíte robiť pre tých dinosaurov samozrejme, že výbehy a také veci, tak by sme si vybrali také miesto, kde máme proste veľa miesta, aby sme tu proste mohli mať strašne veľa výbehov, dom a také veci. Že som si takto hneď dokašľal začiatok, no. Kredil som hneď 2 pece, lebo že prečo ne? Ale to si mi zase nikdy nepovedal, hej, tak to som zase za to ja nemohol. No akože my sa v tomto vode už tak proste viac vyznáme, lebo sme v tom dlhšie už hrali aj na našom starom kanále, ale ten už je starý, tam už nenatáčame, takže... To už máš vypečené irony? Ja tu poviem 3 a potom aj pre teba, lebo som mal nejak sandwich, potom môžeš urobiť pickaxe tiež. A ono sú tri veci, čo môžu padnúť z tých fosílií. Prvá vec je taká biofosília, to je tá najlepšia, že si nich proste keď dáte do analyzéru, čo je taký prístroj, tak tam potom z toho vám môže jedine padnúť DNA, potom je tam nejaká vec, čo vyzerá ako chleba, ktorá je dosť zlá, a potom je tam ešte jedna vec, ktoré padajú obrazy a tak. To bola tá bio. A ešte som zabudol, že padajú z toho aj také, že nudné kosti a tak, ale... Nie sú len zasachajte, sú skoro všade. To sú tie najlepšie tie biofosílie. To sú že úplne najlepšie. Koľko ty máš ironov? 7 som ich mal, 3 som si vykraftil pickaxe a hore sú ďalšie. Ja mám 24. Tak ja som bol chvíľu v caveke. Neboli tu ten, kde tie fosíle? Idem radšej dole. Tu som, lava. A to až tak to nevadí sa, lebo to je taká, chápeš, že... Toto je to, čo vyzerá ako... On spadol, no nespadol. Toto je tá vec, čo vyzerá ako chleba proste. A to je kosť. Môžu z toho padnúť akože aj časti z tých mŕtvych dinosaurov, že napríklad nejakého lepka a tak. No keby ste si len tak nevšimli, tak toto je Minecraft že musíte mať jedine na verziu 1.12, inak to proste nejde. 1.12.2, no. 1.12.2 presne. Ináč, vieš, jak som pred chvíľou povedal, že som našiel masu... Kámo, ja som mal nejaký teraz scary sound. Oh, hell, nah. A to som celkom na povrchu. A kámo, to bolo mega akože scary. Ok, akože aj ja som teraz našiel strašne veľa železa. My si hneď urobíme full iron. Hej no, my na začiatku 4 je full iron. Ty kokos. Ja zase tie dinosaury nebudú ešte až také rýchli, takže v toto videu ešte asi ani nebudú vidieť žiadne dinosaury, ale v ďalšom, buď v mojom alebo v papulkovom, keď tak videu, tak bude už možno dinosaurus, nevieme, ale v druhom až treťom dieli by malo byť. No a od 3, 2, 1, teraz mám full iron. Ty už máš full iron brne, nie? Hej. Kámo, ty máš vôbec nejaké tieto fosílie? A to tie posledné relic scrapy, tie sú také...
To takéto je asi najhoršie. Z toho padajú také akože obrazy tých dinosaurov a tak. Chleba. Budeme to ľudia volať chleba, toto je plant fossil, hej. A proste to tak sa volá, takže. Nebudeme nejaké to volať uhlie. chleba fosilie. Chleba Čo? fosilie to budeme volať. Toto je, vieš, to je plant fossil. Aby si to ľudia nemilili, že medzi chlebom a týmto tu. Kámo, autojump, ja tak nezačnem autojump, kde to je? Control. Autojump off. Autojump je jedno z najhorších, to máš pravdu. No. V tejto kefke skoro nič nebolo. Som už chcel presku, ako bolo, ale nie tak Ja veľa. počula, keď som bol malý, tak ja som strašne mal rád autojump, lebo som podľa nevedela ani skákať v Minecrafte. Mi tak prišlo. Aha. Lebo keď tak neviete, Marko má on vydal svoju vlastnú animáciu o svojom, akože o hrách a tak, on tam hovoril proste, že jeho taká, on strašne má rád Minecraft, lebo je to jeho taká hra z detstva, tak on to hrával ako 5-ročný kido, takže preto furt tak hovorí, že Že videl som to poprvýkrát akože ako 5-ročný, hej, ale v skutočnosti úplne prvý real Minecraft som hral asi keď mi bol 7. Rokov sa pôjdeme vyspať, keď vyjdeme z cavey. Kam, ale tu mám takú masívnu caveku, jak Lowtaker Fade. a mám dosť masívne a to tie listy má nejak, mám veľa jedla. Ináč ľudia, keďže ste nevedeli, no tak na starších verziách sú ešte ťažšie nájsť diamanty. Hej, Čo sa to presne sa kraftí nejak tak. Ale teraz som vykraftil prvý prístroj, čo je analyzer, čo z toho nám môže padnúť ako keby tá... Niekde tu dám. Prvé DNAčko, lebo tuto dáte proste, lebo iba z tohoto väčšinou padá DNAčko, a keď tak si kosti, tieto iba nejaké nudné veci. A uvidíme, či budeme mať hneď šťastie a padne na mne DNAčko, na to je celkom malá šanca, ale pozrieme sa. Bone. Hlavne z toho padajú bone meal, má niečo kosti a také proste nudné veci. Hlavne. Kam asi nie je zvyknúť na Java a Bedrock, že na Bedrocku, keď chcete využiť štít, tak musíte shiftnúť a na Java musíte držať práve tlačítko. Asi urobíte, že aspoň chestplate. Ja ti spravím celý full armor, okrem chestplateu, keď už máš. Dobre, že ešte 25 iron a mám full je armor. Ty si dobrý, kámo. Ja si urobím aspoň sekerku. Prosím? Dobre, bohužiaľ sme nemali šťastie a DNAčko nám nepadlo, tak ty máš nejaké biofosílie, ne? Hej, mám, ale mňa by zaujímalo, že či idem správne, či zle. Čo? Asi zle skôr. Lebo chápeš, ja ťa teraz hľadám, že kde si. Sa vykop hor a akože... tu si, vidím ťa. Čau. Kamo, ja tak neznášam plávanie. Viem na 12, kámo. Akože on v tom, mám pocit, že v tomto mode je o dosť celkom potrebné semienka, lebo ono tu sú bylinožraví a mäsožraví dinosaury a on tí bylinožraví dosť dobre sú semienka. Ako keď im nedávajú tak veľa, ale... No my sa budeme tak akože s papokom tých dinosaurov tak ako deliť, že raz budú moji, tam to budú jeho a... Ale to bolo férové, ľudia. Dáš mi urobíš ten full iron. Kámo, proste by sme ho začali a tu už máš full iron. Čakajte, ešte spravím celý. No, a ja tu urobím môjmu psovi. Že ja neviem presne, ja som mal pocit, že sa mu to plenkom otvára, alebo nejak tak som mal. Kamo, ja tak neznášam tú logiku Minecraftu, kámo. Neviem, ako sa mu to otvára, kámo. Tu sa ti páči, tu sa ti páči, tu sa ti páči a... Mňa to disconnectlo. A mňa server call. Why? Prečo? Ja neviem. Prečo? Ja neviem. A už tam, počkaj, hneď môžem ísť... Aha, náš server sa asi dajako omylom vypol, aj keď neviem jak, ale dajako sa vypol. Počkaj, kam sa joinu, to čo je? Kámo, to kde som? To je keď hej, to sa stáva, to si sa joinul, vieš kde? To je, neviem, jak by sa to ani nazval, ale proste to je také ťakareňa. Ak my sa vám asi ozveme, keď bude online server. Hej no.
Ok, teraz to bude strihnuté, ale kamo, prečo sa vypol? Lebo neviem, poviem ti pravdu, ja neviem, ja fakt neviem, prečo Že sa v vyšlo. tomto videu by som chcel aspoň získať... Počkaj, máš nejaké biofosílie? Mám 10. OK. Lebo ja by som chcel v tomto videu aspoň získať jedno, a proste DNAčko. A to by som potom aj ukončil, lebo ako dlho už natáčame vlastne? 10 minút asi. Lebo chápeš, ja chcem to prvé, chápeš, také kratšie, lebo... No. Lebo zase nechcem, aby to nebolo nič, to ja som také, že 12 Že minút. online. Ale chceš potom Je- toho natočiť aj tvoje video? No, Prečo? lebo som na nimi. Keďže by sme to mali hneď poradiť, lebo potom aj nezabudneme, ale chápeš, že by sme to mali hneď po poradí. Čo sa stalo? Prečo ma to tu dáva, keď kamo nepríde notifikácie, že je zapnutý server? No napojím sa, vypidem kamo Aternos a dopíše hovno. Skončím, či natáčam. Papia sus, nie. Je to susi, zapnúť server, kamo, prečo sa nezapol? Čo máš taký malý kokot, že sa nezapol? Počkaj, hneď som späť, okej? Mhm. Online. Som späť. Práve sa aj zapol server. Dobre, som tu. Čo mne to nejde? Dobre už. Máš helmu? Mhm. A kúkaj na mňa. Tu máš rukavice? Hej. Tak ako si vykraftil? Z 2 ironov. Ak môžeme o 3, Požičam stejkov. 2, 1. OK guys, už máme zapnutý server. Neviem, prečo sa nám nejak random vypol, ale... Jedno. Máme nejaké veci zo nejakého analýzéru, to sú len nejaké semienka a tak. Môžem aj ja pre achievement, lebo prečo nie? Môžeš. Si dobrá to jedlo, OK? Je dobré, hodil som ti aj. No tam dám akože, prečo nevypieť sklo. Piesok. Takže... Vieš, akože si dal do analýzeru tie bio. Hej. Okay. Kamo samý piesok, really? Prosím, DNA, hovno. Hovno. On má ironový meč. Hamo, ten zomrel mal proste ironový meč. Dobre, poďme sa asi radšej vyspať. Asi áno, aj som zabudol, že sa vôbec. Hej. Prosím, niečo dobré a bombil. Lebo akože my máme takú starú vec, že máme už väčšinou akože máme aj celkom rozdielný, že akí dinosaury To je sú boli a hovno. tak. Ty máš den... Obro- To vám chcem povedať. Ono sú, normálne sú také, najlepšie DNAčka sú také, proste takéto oranžové. To sú normálne dinosaury. Potom sú tu také zelené, čo nám teraz padlo, a to sú vážne také, že veľmi zlé, to sú takých vyhynutého místa, ako keby som za 100 rokov tu dal včelu. Alebo také. A potom je tu modré, tie sú sa celkom dajú, to sú akože také zdoby ľadové, je tam mamut, taký tiger, nejaký zmrznutý, proste takéto veci. To sú také všetky druhy. Takže... Posledná šanca, hovno. Dobre, idem do kejvky a počkaj, ešte si zoberiem toto, čo som teraz si dal vypiekať želesko. By som si pekne vykraftil sekerečku, pekerečku, Ja idem s tebou do kejvky, okej? Do mojej, aby som všetko vyžral, lebo ja už áno vyžral. OK.
Do prdele! Creeper! Odpálil niečo? Iba moju posteľ a neviem, kde je môj pes. Môj pes ide po svojom, skvelé. Po mojom ide. Nie, akože po svojom, že akože sám ide, kde chce. Aha, tak. A tak aby to tam nemohlo nič spávnuť, tam daj, chápeš tú hlinu, ale... Oh, broken. Nice. Áno, to sú také ešte, že broken veci, tak napríklad zlomený meč je tu a zlomená helma, ale oni sú skoro dosť slabé. A ešte neviem, kde zmizla čestka. Asi ju Nemáš vybuchol. taký dirt? Nemám. Ako všetké využil. Mal som dve dirty ináč. Aha. No ja som ma dieru, takže tu rýchlo nejaké odkopem len dirty. Bum, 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 bum. My teda ideme do kejvky. S ťažením asi vás nebudeme až tak zaneprázdňovať, takže my to asi stihneme a ozveme sa vám, keď bude tam niečo vzácne, alebo keď sa proste vrátime. Tak čaute zatiaľ. Čem? Tebe padol skarab, že? No. OK, takže 3. OK guys, takže Markovi padla najvzácnejšia vec v celom tomto game mode. Je to, že Scarab Gem a s tým sa dá ochočiť dinosaurus, čo sa volá, že T-Rex, to poznáte, a že Allosaurus. Vo všetky dinosaury sa tu dajú ochočiť, že proste pri nich ste, keď sa vyliahnú. Ale jediný Allosaurus a T-Rex sa nedajú ochočiť tak. Takže teraz Markovi padla, že je tu najvzácnejšia vec. Úplne randomne kam spadla. A že mne padla akože takáto lepka, Akože tomu proste prosím? taká svietiaca, jak pumpkinka. To môže Poďte svietiť. pozrieť. Takže vidíte, že Marko je až veľmi moc lucky. A ja som si zabudol u nás doma urobiť vapepoint a neviem, ako sa dostanem späť, lebo som asi zabudol. Takže prepáčte, ale mi takto píše, ok, takže teraz mi dajte minútu. Si niekde pri vonku? Nie, ja som v kejvke, A vieš, ako sa dostať von? že sa vykope žar. Ako dobre, idem to urobiť. A nič nevidím, jej. Kamo, mne padla lepka a noha, kamo, čo mám za lak? Keď nevidíte, Ale vy to- ani ja tu nič nevidím, že keď tu ani vidíš, nevidíte, sme na tom úplne rovnako. Ale som celkom blízko, kámo, nášho domu. Kamo, lifesaver, že kamo, ja tu mám Minecraft a v Minecrafte je drevo, kamo, lifesaver. Ty nemáš žiadne drevo, skoro, kámo, ja mám 14 ouglogov. Do prdele, som sa popalil. To, lebo mňa tu nečakane proste láva, proste, že... A mne to zlomil piket, takže ja som teraz úplne vripý. Čiže biofosílie, dúfam, že to bude niečo dobré z toho. Lebo máme jedno DNAčko, ale úplne najhoršie, čo nám really mohlo padnúť. No niečo to je páňac nejaká proste, ja neviem čo to je proste, je to hrozné. Čiže je to hrozné. Celkom málo uhlia už. Som mohol trochu asi možno viac naťažiť. A mne príde, že Creeper proste hocičo ti spraví len, aby proste ti proste zničil bejsku. Koň sa ich zabije len, aby ti proste zničil bejsku. Ty koľko máš uhlia? 37. Okej, lebo ja teraz už nemám tu skoro žiadne u nás doma. Už som dal na moje posledné do Česky, takže... Keď sa pýtate, čo to je toto, to sú normálne saplingy, my máme tie Dynamic 3, takže preto, no je to také, že... To vyzerá, to tak to volá. Žalúd. To je vlastne žalúd, ale to je jedno. Vlastne áno. Potom to je vlastne sapling, ale on to vyzerá kto. No ľudia, povedzte mi, že kto má väčší lak. Petler alebo ja. A.k.a. suseda môj. No, tí psí Napíšte kam do robia. komentárov. Tu furt štekajú, slintajú úplne. Také zaujímavé zvuky. Kamo, aj tu tak neznačne po tých kamo netopírov, oni v kuse dačo... Kam, ja už som sa zľakol, že mi padol ďalší. Karabďan. A kam vážne oni to povedia, buď máme vážne, lebo je to aj taký enchant, čo vám zvýšuje šancu. A teď sme mali preto, lebo to je tak veľa scarab gemov. A preto, počkaj, teraz neviete sa, ako to vyzerá, počkaj, vám to tu vyhľadá. To je toto, lebo tu vidíte Tyrannosaurus a Allosaurus. A potom je to ešte Aquatic, to viete vykraftiť celkom
nie je to také vzácne toto. A to vie ochočiť, mám pocit, ak sa to volá, Spinosaur, vodných Spinosaura, Mosasaura a Sarcosuchosa. Viem, že to nepoznáte, my vám to niekedy ukážeme, keď by to budeme tých dinosaurov aj mať, lebo ja vám to úplne neviem ukázať, môžem vám dať fotku, ale úplne sa nechce. Prosím, padlo nejaké? O, ne, ona padla nejaká soška. Figures, to nice. Figures. Figures, Nick. Čači len tie Elkom sa dávajú. Tu mám nejaké. Možno potom to Scarabgeon, chápeš, lebo... Bingo Dena. To mám. Ja tu vám chcem ukázať ten obraz, čo z toho padol, preto to stávam. A to rôznu veľkosť. Kam, prečo mi mu padá kamo takýto? Nejaký veľmi sasy mi padal. Mám sa slibaka. Volcanic Rock, to mi na čo? Je to nejaký je veľký. Volcanic Rock? Volcanic Rock, to neviem, možno na niečo, nejaké veci. Kam, môže padnúť niečo to dobré? vyjadri. Dobre, môže byť napríklad. Kam, Mám 26 biofosílií, takže bude pekný opening, jak Pokémon Guide. Ja som urobil nejaké, ale... Čiže to je strašná tomáta, že ja tu proste dám aspoň... Počkaj, niekde to tu je? V Českej, tieto. Lebo to je niečo proste vyrezená pumpkinka, dáte takto. Takto. To mi máte. napadla kniha A kúzlo z tých zostalo. zamrazených kostí. Ináč, ľudia, keďže ste nevedeli, tak tu sú taktiež také zamrazené ako keby Fosílie. áno, fosílie. A z nich vám môžu padať proste úplne random veci, mi tak skôr príde, že napríklad mi to spadla kniha. Môže Proste- kniha, preto- potom to vám ukážem ešte takéto zamrznuté mäso, z ktorých padajú akože tie DNAčka, tie zimné, tých. O tom ešte, vlastne toto som si chcel vytrieť, som zabudol, takto máte, že waypointy, si môžete add, dám napríklad, že black, a dám, že napríklad house, alebo no dám, že home, napríklad, a tu máš, že proste confirm, hotovo mám to tu, a normálne sa na to viete teleportnúť. OK guys, takže mohol som sa skamo, chcem kliknúť na toto, aj keď viem, že tam nič není, ale možno vždycky kliknem na moju posteľ. Ty, čo ti? Mám ešte 2 body, takže Toki Dash, neviem. Dám to do niečoho. Ste bude Ale si, vylepšený, ak hovoríš, takže... ale si, ak hovoríš, že môžem potom toto odstraniť, toto je debiliny. Neviem teraz, o čom hovoríš, akože. Toto je z môjho psa. Psa, to sa nedá odstraniť. A potom, jak toto môžem dať dečo? Späť, lebo potom sú tam nejaké pamusky, akože, alebo niečo také, to sa nejak volá, neviem ako. Že nejaké pamusky sú tu a ono, potom jemu to vie a on to má. Je to na, keď chceš to pozrieť, tak si chodaj Ečko ako na 11. stranu a tam je taká vec, že nejak training 3, niečo takéto, je celkom drahé a on si to, keď im dáte a on to zjedzie a to ti dá nejaký bod. Je training fit. My sme si, keď sa pýtať, prečo sme si len tak dali, že slime bloky, lebo keď chcete craftiť to je to tu ten, neviem, kde to na akej strane, ale keď chcete dinosaurus DNAčko robiť vajíčka, tak vy potrebujete toto, kultivátor. A to stojí proste, že slime a toto. Takže preto sme si to dali, lebo inak, kým sme to získali, už bola možno aj 20. epizóda a furt žiadny dinosaurus, to by bolo nudné. Ale keď sa povedzme. Jak sa to volá? Povedz. Chod na 11. stranu, si. Aha. A tam choď, že training 3, je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 riadok a tretie. Training. No tak pre stranu, tak lovím ryby. Jaj, dobre. Už som Ako vylezol dlho a teraz... trvá? Dobre, povedz mi tvoje súranice, hej. Moje súradnice sú, počkaj. Čo ťa portnúť, keď chceš? Ne. OK. Lebo chápeš, teraz som v vesnice a hneď idem domov. OK, tak poď. Keď všetko ukradnem. To je vesnici, alebo prečo neviem. OK, guys, takže už sme tu. Daj to do analýzeru. Tá paprúka je tu, až to bol celý čas.
Pozrite, čo mám. Toto. Áno, z toho vedia padnúť tieto. Ty kokos, aha, to som tam aj zabudol dať. Koľko toho máš? Pozrite sa ešte, čo mám. Kamo, pterodon, opadol to pterodon. No vidíš, aký som má vynikajúci. O týchto kosti je asi 30% a viac šance, že to padne. Kamo, a Henodus, kamo, my máme taký lak. No vidíš, aký som má vynikajúci. Pterodon asi poznáte a Henodus to je taká keby nejaká korytnačka, je to dosť nudné. Kamo, a Smilodon. Kamo, ja som gold. Ja som Cristiano Ronaldo, kamo. A to bol ten zimný, to je taký ten tiger. Tu máš toto. OK, a guys, takže keď chcete vidieť, čo padne z týchto, kamo z toho padla ďalšia Nautilus. A to Nautilus to je nič, to ani nie je dinosaurus. Keď chcete vidieť aj z týchto Frozen Meat, čo padne, tak už si pozrite ďalšiu epizódu, čo bude u Marta na kanále Papilko, zanedám do popisku. A preto to je všetko. A tak, ja sa s vami učím, čaute.